Neodmysliteľnou súčasťou Vianoc je rozhodne aj vianočný stromček. Verte alebo nie, ale aj ten podlieha módnym trendom. No a v tejto chvíli sa budeme o tých vianočných stromčekoch rozprávať s expertom Jaroslavom Hadzimom. Dobrý deň. Dobrý. Máme umelé stromčeky, takisto aj živé. Najprv by sme si mohli povedať, ako by sme sa mali postarať o ten živý stromček. Ak sa rozhodneme, že chceme na Vianoce využiť živého stromčeka, ktorý by bol posadený v čepníku, samozrejme musíme brať do úvahy, že ten stromček je živý. Tá rastlina sa dostáva do útlmu a je v takzvanom kľude. Keď ho chceme dať dovnútra, začne sa v tom teplejšom prostredí prebúdzať a potom po Vianociach, ak by sme ho chceli znova vyložiť vonku alebo po prípade posadiť, ak by to počasie dovoľovalo, mohlo by prísť k určitým škodám, lebo rastlina je už zvyknutá na teplo. Takže doporučujeme zákazníkom, aby sa zabezpečili tak, aby ten stromček dávali čo najneskôr dovnútra, čiže pred Vianocami tesne do tepla. A potom hneď von. Nazdobiť, využijú celý ten vianočný čas, ten stromček sa začne prebúdzať, začne voňať a v konečnom dôsledku, keď ten sviatočný čas končí, tá rastlina ešte sa neprebudí až tak veľa, aby jej to mohlo uškodiť, pokiaľ by sa vyložila znova vonku. Ak by boli príliš veľké mrazy, doporučujeme radšej presunúť tú rastlinu do chladnejšieho prostredia, do garáže, vyčkať to najhoršie obdobie, aby sa znova dostala do tej kľudovej fázy a potom je to riziko veľmi malé a rastliny s veľkým úspechom môžeme pestovať potom v ďalších rokoch. A vieme aj cca povedať, že koľko dní by ten stromček mohol byť vnútri? Doporučujeme 10 až 14 maximálne. Ale to je celkom dosť. To si ho môžeme užiť. Sviatočné obdobie je okolo tých 7-8 dní, čo vieme v pohode využiť. Potom už samozrejme tá rastlina je potom dostatočne v teplom prostredí, rýchlo začína sa prebúdzať a potom aj to obdobie je už potom krátke. A neublíži tomu stromčeku, keď ho napríklad vyzdobíme a potom dávame dole tie ozdoby? Že nepoškodí sa nejakým spôsobom to ihličie? Prebieha tam regenerácia, čiže ak by prišlo k nejakej drobnej újme na tom ihličí, tá rastlina vlastne v ďalšom období potom vonku, keď bude rásť, keď bude aktívna, tak zregeneruje a dorastie to poškodené miesto. A ako by sme sa mali starať o takýto živý stromček? Je to živá rastlina, čiže vnútri v teple začína vyparovať viacej vody a my vlastne veľmi polievať nemôžeme, ale toľko jej dáme, aby tá rastlina mohla fungovať. Ako klasická črepníková izbová rastlina polieme podľa potreby, koľko tá rastlina do črepníka dostane a následne potom to skontrolujeme za pár dní, pokiaľ potrebuje, dolejeme znova. Veľa ľudí sa sťažuje na popadané ihličie. Keď majú stromček doma, dá sa tomu nejako predísť alebo zabrániť, prípadne to obmedziť? Popadané ihličie je znak toho, že rastlina sa bráni zhoršeným podmienkam. V tomto prípade asi nedostatku vlahy a začína zhadzovať ihličie, ktoré je nepotrebné väčšinou znútra, také, ktoré môže v prípade potreby obetovať. Zhodí iba toľko ihličia, aby sa dokázala zachovať, aby prežila a potom v ďalšom období tým novým rastom vlastne tie stratené miesta doplní. A vlastne tuto u vás nájdeme aj živé, aj umelé stromčeky. Áno. A ktorých máte viac? Ťažko je povedať, ale asi živých máme viacej. Až živých. A čo sa týka druhu? Viacej využívame smreky, jedličky, menej trochu borovice. A prečo? Borovice sú od prírody formované do guľata, čiže majú tvar nie taký prísny, ihlanovitý ako väčšina jedličiek a smrekov, ktoré sú také typické na Vianoce. V tom prípade borovice využívame, ale menej. A taký najlepší stromček? Jedlička. Jedlička má mäkké ihličie a väčšinou je príjemné na dotyk. Keď v domácnosti začnú deti liesť po tých stromčekov a hľadať salónky, tak určite im je
priateľnejšie ako niektoré druhy smrekov, ktoré pichajú. A teraz akože, možno je to zvláštna otázka, ale dá sa nejakým spôsobom vypestovať stromček, aby nadobudol istú veľkosť a potom už nerastol? Lebo viem, že veľa ľudí sa práve na toto vždy pýta a ja nikdy neviem odpovedať. Dá sa určitým spôsobom to tlmiť, ale nedá sa tomu zabrániť. Tá rastlina prirodzene rastie a má nejaký ročný prírastok. My môžeme tú rastlinu tvarovať rezom a udržovať ju v nejakých rozumných dimenziách, ale samozrejme, že ten ročný prírastok nejakým spôsobom na tom objeme naberie. A vy budete mať aký stromček doma? Živý alebo umelý? Máme živý, ale rezaný. A to čo znamená, že rezaný? Rezaný, preto je stromček odpílený a vlastne do stojanu uložený. Jasné. Tam sa jedná skôr o to, že väčšinou tie črepníkové rastliny sú do veľkosti tak 1,5 m, bežne dodávané, rezané sú 2,20 m a viac. Super, ja vám ďakujem veľmi pekne, no a v tejto chvíli sa budeme rozprávať aj o tých módnych trendoch. A práve o nich sa budeme rozprávať s Petrou Hadzimovou. Krásny deň. Dobrý deň. Takže aké sú tohtoročné trendy, čo sa týka vianočných stromčekov? Čo sa týka vianočných stromčekov, sú samozrejme dva varianty, buď umelé alebo živé. Pri tých umelých vianočných stromčekov, okrem tých klasických, existujú aj také melírované alebo s umelým snehom, sú rôzne varianty. Pri živých si môžete vybrať buď rezané, bez črepníka alebo v črepníku. A čo sa týka ozdôb, tak aké letia tento rok? Dajme možno nejakú farebnú kombináciu, alebo čím je to výnimočné? Čo je iné? Vianočné trendy na tento rok dá sa povedať, že sú také isté ako minulý rok, a to je v prvom rade biela farba. Dá sa kombinovať s rôznymi červenou, zlatou, medenou, modrou, to už záleží na každom z nás. Tento rok sa nesie v znamení retro štýlu. Máme tu návrat k naturálnym látkam, prirodzeným, hnedým, zemitým farbám, medená je dosť v kurze. Čo sa týka ozdôb, sú veľmi netradičné figurky, zvieratá, rôzne sobíci, sovičky a takéto netradičné predmety, ktoré by vám pripomínali, že sú niekde z povaly, ale teraz idú do módy znova a dávajú sa na vianočný stromček tento rok. A vieme aj povedať, kedy sa určujú tieto vianočné trendy? Áno, tieto vianočné trendy sa vždy určujú na veľkých výstavách a je to vždycky, v januári sa určia na ďalší december. A čo sa vám najviac páči tento rok, tieto Vianoce? Z farieb kombinácia červenej a bielej a z ozdôb, ako som vravela, tie figurky drevené. Koníci, sovičky, srnky, to je také zlaté. A to by určite nemalo chýbať v nejakej tej domácnosti. Ešte nám prezradte, čo všetko okrem stromčekov a teda ozdôb môžeme ešte nájsť v Hadzima plante. Áno, vianočný sortiment je veľmi široký. Sú to hlavne vianočné adventné vence, ktoré máme aj v živom, čečinové, alebo aj v umelej čečine. Potom sú to vianočné venčeky na dvere, rôzne ozdoby, vianočné svetlá, v neposlednom rade aj vianočné stromčeky. Super, ja vám veľmi pekne ďakujem a želám šťastné a veselé Vianoce a teraz už aj naši diváci vedia, kam majú ísť, keby si nevedeli dať rady.